Vredni parasti to ti cepli novemberski dni hasnuju, že by porobili co veci i naša ekipa celok u Kocúrskym chotare naišla na oberačov, ktorí dokončovali rezanie kapusty za to rok. Toho roku môžem povedať, že fino uspela kapusta. Bola dosť dižďu mala, keď je presadzena bola. Tie najväčšie dižďu je trebalo. Fino padalo u júnu, júlu, dižďu boli veľkí. Nemuseli sme zalívať. Evecka, keď u augustu počala suša, máme tifóny, normálno s tifónom sme zalívali. Skoro raz týždňov sme museli zalívať. Ale stvarno še vidi, že je slavky 2-3 kg, každá má hlavku i fino še zakrúcela i še by placelo še zalivala toho roku. Pa jaki rok, solidno. Zadovoljni sme s urožajem. Vidim Nješka režace kapustu, ktorá to sorta, kedy ste počali rezať, teraz už dokončujete, hej? Hej, už da 2-3 týždni sme počali rezať, richtáme za pijac. Ktorá sorta? Bravo. Ona še ukázala jak najlepša? Pa za teraz, keď ľudia ho sadza i toto i patra, že je najlepša. Najveći ima prinos, dobra je za kvašenje i toto. Ljubo Ivan toho roku prši raz posadzil kapustu, a Jovgen Dudaš tu željenjavu pestuje už veli roki i sadzi ju i na jar za ljetnje rezanje i posle žita za ješenske. Ale namáše posadzit ju co skore, že by ju mohol počať zrezať už u septembre, keď je cena najviša, ta tedy na nej môže dobre zarobiť.